Tie smolky pekne pôjdu. No! Don't do it! No! That's not good! Zdravím vás opäť u ďalšieho videa z War Thunder. Dnes tu máme Leoparda 2K. Kyler, to je jeho prípona, to káčko. A keď sa pozriete na tento tank, tak je to nádherný kus stroja. Takisto ako ten kanón, ktorý je vynikajúci, spolu aj s vynikajúcou mobilitou, ako sa na to môžete pozrieť, tento tank nie je žiadne Bčko. Ja si tu narad kepnem takýto bodíček. Samozrejme, máme tu nádherný skin, takisto spolu s custom zameriavačom, ktorý bude v popise pod videom. Môžete si ho stiahnuť. Máme tu veľmi dobrú mapu, ako nie až tak dobrú mapu, ale je to pre mňa dobrá mapa. Bitva v Hrdgenskom lese. Nie v, ale pri, hej, lebo to je trošičku rozdiel. No a ja budem dúfať, že nebudem zosmahnutý žiadnou T-80, pretože hráme proti Rusom. Tudíž to znamená dve veci. Hráme proti T-80, to až taký problém nie je. A hráme proti K-50, to už je druhá vec a to je celkom problém. Aj keď za... Ono ešte ma nikdy nezabilo asi K-50 takto. V tanku, keď som mal tank, tak ma K-50 ešte nie, ešte ani raz nezničila. Takže ja sa to tu na dovolím trošičku pušnúť. Ak by som mal výhľad na C-čko. Ak by nejakí páni mali záujem, súdruhovia. Pretože síce T-80-ky sú veľmi dobre pancierované, ale pre Rheinmetall L-44 to nie je problém. Dostal hlaveň. Ono ak sa trafíte do toho, nazvime to periskopom, akéhokoľvek ruského tanku, a tam prešiel. Akéhokoľvek ruského tanku, tak sa dá zničiť na jednu ranu. To tam schoval. Máme asistenciu z toho, čo som uzničil kanón. Nice, a teraz tento, na ňo tak vybafnem. A bum. Nádherná šupa. To je 80 kaučko. Dedy chleba pre mňa. A dnes už nepamätám, kedy som mal niečo iné ako uptier, pretože stále hrám proti, väčšinou proti Rusom, proti T-80-kam. Sú to vyvážené stroje, až na to, že Rusy majú K-50-ky, takže treba sa schovávať väčšinou tak v meste, za budovami a tak. Ale dá sa to, väčšinou som prvý v týme. Kvôli tomu, že dávam sa na seba pozor pred tými K-50-kami. A tak. Zatiaľ nič. Inak vývoj tohto tanku začal MBT-70, pretože v období 60. rokov, kedy MBT-70, ako vývoj MBT-70 ešte fungoval, tak tento tank, stálo by sa povedať, trošičku vznikal. Keď projekt MBT-70 zrušili, tak tento tank začínal, vývoj tohto tanku začínal naberať na obrátkach. A veľa si zobral z MBT-70, ako napríklad motor, takisto určité prvky podvozku a podobne. Vyšli rôzne prototypy, ktoré používali rôzne veže a kanóny, ktoré jedné prototypy používali 100mm kanóny a ďalšie zase nové 120-ky. Tá 120-ka je práve na tomto tanku. Ako ste si mohli všimnúť, tak vo War Thunder je aj verzia Leoparda A1 A1 L-44, takže ktorý má práve tento kanón. A tento kanón bol vynikajúci, bol veľmi presný, a avšak tank mal veľa
problémov, technických problémov a preto bol zrušený. Tak, tak, smutná pravda Leopardu 2. Kyle. Tam zdalo sa mi, že tam niečo je. Trošičku nebezpečné, ak bude otočený predkom ku mne, tak to môže... Dobre, nice, urobili tam nejaký ten rozruch, takže teoreticky... BOOM! Haha! Nice! Ja odporúčam hrať tento tank takým prepadovým štýlom, ako to robím väčšinou ja. Počkám si, viem, kde je nepriateľ. Najlepšie je počkať na teammateu, alebo ako tu na lietadlo. Že tam začal do toho strieľať. Vznikne nejaký dým. A je vás ťažšie potom vidieť, keď nie, jak vyjdete a tak, takže pomáha to. Niekde tam v lese. Čo iné než T-80-ka. Majú tú mužku. Takže vyšlo niekoľko prototypov Leoparda 2K, avšak nikdy sa nedostal kvôli technickým problémom do sériovej výroby. Ale nie je to zase také ako nejaké stroje, ktoré sú vo War Thunderi a boli iba na papieri, takže tento tank bol reálne postavený a testovaný v 72. a 74. No nič, toľko asi k histórii. Takto v kocke. Teraz k tomuto tanku. Máte tak málo šanci prežiť strelu, že to niekedy ani nie je možné, že mne sa to deje príliš často. Málo kedy ma zničia na jednu ranu a tento tank sa dá veľmi jednoducho zničiť na jednu ranu. Tá T-80-ka musela robiť veľmi zaujímavé veci. Ja si tu nahodím smoky a budem dúfať, že si ma nevšimne. Dobre, takže zatiaľ som v pohode. Inak vďaka tomu motoru môžete dosiahnuť maximálnu rýchlosť až 70 km za hodinu a to je na... A tam je. Bum. Jebua. Dostal záver, môže tak akurát ísť domov. Veľmi rád vypíram takto ruské tanky z boku, ono to aj nebolo z boku, pretože ono to prešlo sice bokom, ale ten tank nebol doslova otočený bokom ku mne. A takto sa dajú veľmi efektívne ničiť ruské tanky, aj keď je to T-80-ka a do korby by som ju len tak neprerazil. A ďalší. Tam je ešte jeden. Nabíjaj. Tunguška. Ja ho tam počujem, že by zase som na ňo vybafol ako na tamtú T-80-ku, čo to kepovala. No poď, Leoš. Ty to zvládneš. A nepozerá sa sem. A do motoru. No choď. Tento tank nemá veľké pancierovanie ako napríklad Abrams alebo už zmienené T-80-ky, avšak tento tank má väčšiu pohyblivosť ako ostatné iné top tier tanky a preto sa mi s ním asi hrá najlepšie. Hoci Abramsa som mal šancu si vyskúšať len zo pár krát a to tak, hej, ale aspoň čo ja vidím, že veľmi často sa dostávam do predných priečok v tabuľke a to mám iba Leoparda. To si zo mňa robíš srandu. BMPčko, no takto z... Dobre. Leoš sa tu opravuje. Mohol by som mu pomôcť opravou. Tak, vyzerá to tak, že... Oni to pušnú na spawn a... Je to vyhrané. Tak, poďme ďalej. Máme tu mapu Berlin. Tu mapu mám rád. Záleží na vás, či už máte radi alebo nie.
Samozrejme, ak by ste chceli, tak všetky informácie o Leopardovi 2K nájdete v popise, je tam odkaz, skáďa som čerpal informácie, tak ako vždy, všetko je v popise. Tak a ja si tu na fičím. Neobávane. Zase hráme proti Rusom. Sranda, sranda. Veľmi zaujímavé. Takto často hrať proti Rusom. Ako, nestiažujem si. Abo Rusov ťažšie ničiť. Ale obávam sa, že som to pušol až príliš. Nejaký smoke. Ťažko povedať. Tá 20 na strche vyzerá tak nejak ako, aký by ten tank mal nádor, ale je to veľmi užitočná 20. Dokáže ničiť kanóny nepriateľov a ničiť malé tanky ako sú BMPčka alebo rôzne srandy. Samozrejme aj lietadla, to je jasná vec. A môžete tú 20 ovládať, aj keď máte iba strelca a vodiča. Takže to je taký bonus. Takže kepol som C-čko. A veľmi rád by som odtiaľ to zmizol. Takže tu na niekde v tomto smoku musí byť nejaký ten enemák. Iba, dva strelca. Takto som strel nejak zle. Bum. Wow, on je otočený opačne. Ako som predpokladal. Inak by už asi nebol. Dostal by to do munície. Takto dostal iba do motoru. Máme asistenciu, nevadí. Len tak sme sa vyhli tej strele od neznámeho tanku. Niekde zo spawnu. 8 smokov má tento tank a zatiaľ mi to vždy vystačilo. Väčšinou si to chodím doplňať na body. Tento tank je dostatočne rýchly, takže ísť niekde na bod nie je problém. A vždy vystrelíte 4 smoky, takže máte to na dvakrát. Tie smoky pekne pôjdu okolo. To je 80. Dostala záver, chudák. Že ja som taký dobrý strelec. A bum. Munícia. Nádhera, nádhera. Tam majú nejakú tú srandu. Ešte niečo. Nič. Á, tam je. No, lepšie než nič. No, takto tie T-80-ky veľa vydržia. Nevrajím, že Leopard takúto čočku do veže nevydrží. Samozrejme, mal by vydržať. Aspoň mne sa to stáva veľmi často, že vydržím. Ale dobré mierená streladovanie. Bum. Zajímavo som ho zničil. Dobré mierená streladovanie dokáže tento tank vypnúť na jednu šupu, pretože munícia je umiestnená približne v strede tanku. A bez problémov sa to dá odpaliť. Inak asi štandard na top týre, že spiatočka nie je Cromwellovská, ako ja hovorím, taká parkovacia. Ale poriadna spiatočka, takže nie je problém sa stiahnuť blesku rýchlo. Tam niečo obťažuje teammate. Nejaký zásah, to je 80-ka. Ohohoho, záver. Nechcel by som. A dal smolky. To mi pripomína, že tento tank ako jeden z mála
nemá termovíziu, čiže iba noktovíziu, tieto zelené pre tých, ktorí nerozumejú. A je to celkom škoda. Prvý takýto tank, ktorý má termovíziu, myslím Leoparda, tak to je až verzia 2 a 4, ktorá nasleduje po 2K-čku. Čiže nie je to až také hrozné, ale napríklad ak si zoberiem Američanov, tak oni to tam majú už oveľa skôr. No dobre. Aha. Vystrelil. Nie veľmi dobre. Pekne krásne do munície. Takto sa dámy a pánové. Ničia Rusáci. Ešte niekto, kto by chcel dostať čočku od Leoparda. Nejaká helikoptéra. Nejaké tie migy k tomu patria, samozrejme. Bum, haha, nečakal to ani. Nádhera, ani sám neviem veľmi, ako som ho vypol, ale pôjde. Mám kill. Riskoval som iba to, že skapem. tú spiatočku milujem. Ešte niečo. Vyzerá to tam čisto. Tak dobre. Tak by som to tu nám ukončil. Hangár to nadávať nebudem. Myslím si, že to nie je ani nejak potrebné. Takže dúfam, že sa vám toto video páčilo. Nezabudnite ohodnotiť, pozdieľať. A toto bol Leopard 2K a my sa vidíme na budúce.